Základná škola Komenského sa môže pochváliť tým, že ako jediná škola v meste a okrese testuje svojich osmakov, aby sa dozvedeli, aké povolania by boli pre nich vhodné. Určite nám dáte za pravdu, že je to skvelá pomoc pri výbere strednej školy. Dušou tohto projektu na škole je pani učiteľka Mileta Koláriková. Ako výchovná poradkyňa som vlastne prišla na to, že deti, nemáme v podstate nejaký nástroj, ako deťom a rodičom poradiť pri výbere stredných škôl. Deti majú rôzne záujmy, majú rôznu úroveň vedomosti, majú rôzne schopnosti, ale nie všetko tak je v jednom, nevieme to tak zladiť. A tento nástroj vlastne vznikol v Českej republike a dostal sa aj k nám. Vlastne výskumný ústav WoodPub vlastne priniesol tento program, na ktorý sme sa preškolili. A vlastne je to počítačová diagnostika, COM-DI, pre identifikáciu tohoto slova. A vlastne deti v tejto formou počítačového programu zisťujú svoje záujmy, svoje zamerania profesívne, svoje vedomosti z rôznych oblastí, vlastne všetkých predmetov, ktoré majú v škole, ale aj záujmy ich športové, umelecké a iné. Takisto sa dá zistiť, že aké majú schopnosti, talent, nadanie, vlohy. Takisto, ak majú nejaké postihnutia, choroby, obmedzenia nejaké, momentálne sú všetky tie disky, ako nie, že v móde, ale vyskakujú nám ako problematické a vlastne tak vznikajú problémy v učení. Ďalej, úspešný človek je vtedy, keď má nejaký temperament, má nejaké ľudské vlastnosti a aj toto všetko v tento program odhalí a zistí vlastne, alebo poradí nakoniec deťom a rodičom pri výbere stredných škôl. A nie len stredných škôl, ale aj to profesijné zameranie, čiže remeslá alebo umelecké zameranie. A môjim cieľom bolo nie len pomôcť deťom vybrať dobrú strednú školu, ale byť úspešným v budúcnosti, možno šťastným, aspoň tak, ako som ja. Toto testovanie vlastne je viazané na súhlas rodičov, keďže celý program je hradený z európskych fondov, takže tieto informácie sme povinni aj zakladať, archivovať a v prvom rade je potrebný súhlas rodičov, informovaný súhlas rodičov. No, možno viac ako 90% rodičov súhlasí s týmto testovaním a myslím, že aj pri tých následných rozhovoroch sú celkom ako spokojní. Ako sú radi, že je táto možnosť testovať sa. U osmakov sme sa opýtali, čo sa dozvedeli, teda aké povolania sú pre nich vhodné. Takže predstavu som mal, že chcem byť športovec a keď som dostal tieto papiere, tak potvrdilo sa, že budem, že na prvom mieste mojich záujmov je športovec. No a ešte mám tu napríklad požiarníka, strážníka, architekta, detektíva, operátora, výpočtovej techniky. No, dá sa porozmýšľať aj na iných, ale to prvé je športovec. Baví ma šport. Teraz hrám futbal na FC Komárno. Ma to baví. Máme také v pohode tréningy. No a keď som dostal do papiere, už som bol zosečený s tým, že áno, môže byť športovecom. No a keď som to priniesol domov, tak rodičia povedali, že je dobre, v pohode, že som kľudne môžeš byť študovať po základnej škole. Mohol by som napríklad športové gymnázium. Už ako odmala som rozmýšľala nad povolaniami a rozmýšľala som, že kvetinárka, herečka, speváčka, architektka a všetko tak v umeleckej sfére. A vyšlo mi, že spevák, herec, dramatik, módny návrhár, hudobník a spisovateľ. Chcela by som skombinovať povolanie spevák, herec, spisovateľ a dramatik, pretože aj vo filmovej sfére by som sa chcela pohybovať, pretože ma to zaujíma, aj keď napríklad sa ocitnem v nejakej situácii, tak si predstavujem, ako by to bolo, kebyže je to vo filme. Aj prekvapili ma tieto výsledky, aj ma trocha potešili, lebo mne vyšiel politik, na čom som bola taká, že a to ako sa mi toto mohlo stať, ale mi vyšiel aj herec a manažer a ja by som chcela byť to herečkou, takže som bola aj rada. Ja by som hlavne chcela ísť aj do filmov a možno aj v zahraničí, takže aj tie jazyky treba vedieť.
No zatiaľ mama a otec si myslia, že to je iba také hranie pred zrkadlom a povedali, že herečkou sa môžem stať, aj keď hociakú školu vyštudujem, na to netreba špeciálnu, takže pôjdem asi na obchodnú akadémiu, na toho manažéra a pôjdem. No, chcela som niečo s chémiou a biológiou a teraz som vlastne uvidela aj tieto možnosti, čo všetko sa dá robiť. Ale aj niečo s umelectvom, čiže tu vidím aj fotografa výtvarníka a rozmýšľala som, že to bude taký koníček do života. Vyšli mi bakteriológ, chemik, zdravotník, fotograf, výtvarník a lekár a chcela by som pracovať ako laborant a tiež, keď robíme nejaké laboratórne práce na chémii, tak ma to veľmi baví a zaujíma. Dostala som tieto papiere a vyšli mi pracovní sociálne starostlivosti opatrovateľ, model, fotograf, chovateľ zvierat, vychovávateľ a výtvarník. A najviac mi páči fotograf a asi opatrovateľ.